No v poslednej dobe som nemal úplne čas natáčať videá. Sem tam som robil nejaké reelka, ale nejako som nemal vyslovene priestor sa tomu venovať. Ale keďže začínam teraz veľmi zaujímavú časť prípravy, v podstate som v takom predsúťažnom bloku. Mal som nejaké cyklistické preteky, bol som na Road Classics a na Letap Čech v Prahe. No a teraz vlastne mám už takú prípravu k Oravamenovi, čiže v tréningoch pomaly pridávame na intenzite, chodím jazdiť kopce, čakajú ma aj nejaké výbehy do kopca, nejaká turistika v intenzite a podobne, pretože tam je to prevýšenie celkom kruté, je tam na trati polovičného Ironmana zhruba nejakých 3000 výškových, čo je pekný záhul, takže v podstate makám na tom, aby svaly boli čo najlepšie pripravené. No a myslím si, že sú tie tréningy teraz veľmi zaujímavé, takže by som vás chcel previesť takým svojim tréningovým týždňom. Už som bol vlastne v tomto predprípravnom predsúťažnom bloku aj minulý týždeň, ale mal som ho trošičku rozbitý tým, že som bol pracovne 2 dní v Brne, čiže som v podstate cez víkend musel trošičku tak improvizovať s tréningami, ale aj napriek tomu som otrénoval nejakých 10,5 hodiny a bolo tam celkom slušné množstvo intenzity. Mal som aj cez týždeň nejaké FTP intervaly na bajku, aj vlastne cez víkend som jazdil na sweet spote nejaké kopce. A v nedeľu ale na mňa trošku doľahla taká únava z celého týždňa, ako som bol rozlietaný, tak som si dal iba takú voľnú jazdu, ale v podstate už som sa tešil, že od zajtra, čiže od dnes, od pondelka začnem s plnohodnotnou takou vlastne prípravou k pretekom. Dnes ma čaká plávanie, pôjdem asi na hodinku odplávať nejaký tréning, mám tam nejaké tempové úseky a potom večer by som si chcel ísť niekam do parku behať taký ľahučký tréning výklus. No idem si dať raňajky a skoro ako vždy idem si dať ovsenú kašu. Raňajkujem to asi 350 dní v roku z 365. Ale veľmi rád proste mám ovsené kaše s nejakými orieškami, čokoládou a tak ďalej, ovocím, takže ideme na to. Ešte dnes kus. Chcel som, že pôjdem do Budmeríc si to tam natočiť po parku, ale keďže je už skoro 8 hodín, tak to idem odbehať tu v meste. Už mám za sebou 5,5 minútky warm-up v nízkej zóne 1 a vyjde mi to asi nejakých 7-8 km, je to nejakých 45 minút. No a bol som predtým vlastne plávať, mal som kilometr zhruba 1100 metrov a o 1200 to bolo technické drily a potom 5x200 metrov zapracovanie techniky do rýchlosti. Vlastne na thresholde som chodil 200 s pomockami aj bez a teraz teda ešte ten voľný výklus, no a zajtra pôjdem behať kopce. Tak idem to odbehať a potom voľný večer asi niečo doma pozrieme alebo tak uvidíme. Tak my sme išli do Fortis, lebo žene sa nechcelo variť. To není pravda. Ale nie. To nie je pravda, lebo ja som varila. Išli sme do Fortis, lebo som mal si dať Fortis, mal som chuť na burger dneska. No a večer pôjdem odbehať tréning. Mám tam nejaké intervaly do kopca, tak to pôjdem tuto niekde mimo Trnavy.
na nejakú cestičku polnú si to odbehať a mal som mať ešte dneska hodinový reggae bike, ale to si preložím na štvrtok, lebo dneska som mal toho pracovne nejako veľa a nestíhal som, takže bike si prehodím na štvrtok a dneska spravím iba ten intervalový beh. A mám nejakú super dobrú polievku, je taká kokosová z tofu, takže som happy. Mám rád také polievky. No tak nakoniec som išiel do Karpát aj so Ženkou, aj s Dantíkom a mám teda 3 km warm-up na úplne nízkych tepoch, potom 5x 3 minúty 30 do kopca, niekde okolo thresholdu, medzi tým 400 metrov zase úplne voľne a potom 3 km cooldown, čiže suma sumárum naklikal som do map nejakých 12 až 15 km okruh. Ideme zo Zošky na Skalnatú cez Čermák, naspäť dolu, potom po takej polnej ceste a na Homolu a odtiaľ naspäť k autu. Som aj rád, že som sa donútil ísť do Karpát, lebo Gora Vamenový to aspoň budú poriadne kopce ako treba a je to veľmi príjemný vzduch, takže úplne super. Intervaly porobené. Teraz ešte cooldown, 3 km, zase úplne nízke tepy a prejdeme sa, pozrieme sa na veľkú Homolu a pôjdeme k autu. Tuto ďakujem svojej kameramanke a tuto svojmu psovi, asistentovi Veřeckému a ideme ďalej.
ešte ideme na Homolu. Už sme túto tesne pod. Lebo je takýto, neviem či to je vidieť, ale úplne krásny západ slnka. Tak sa ideme pozrieť hore. Rozhľadňa, ideme hore. Deň, kedy som išiel na bike. Som akurát na Červenom kameni, ale akože mám dnes bicykel tréning, ktorý som mal na teda včera, lenže včera celý večer bola v Trnave búrka, takže sa nedalo ísť von. No a samozrejme, že na Zwifte, keď je 300 stupňov v byte, tak sa mi jazdiť nechcelo, tak som si dal rest day. No a dneska robím tréning zo včera, pričom dneska som mal mať reggae jazdu a chcel som sa ísť pozrieť na okolo Slovenska do Hlohovca, ale musel som odrobiť tréning, lenže to počasie vyzeralo tiež dneska strašne. Celé po obede vlastne v Trnave boli búrky a pršalo, tak som si vlastne myslel, že ani nepôjdem von. Nakoniec som si rozložil trenažér, cez Tax appku som si tam naklikal proste tréning, že budem to jazdiť doma, ale po nejakej hodinke asi ma to celkom prestalo baviť, lebo bolo hrozne teplo doma a videl som, že vonku začalo svietiť slnko a uschlo vlastne všetko, čo bolo napršané, tak som si povedal, že idem von. No a teraz, ako vidíte, tak som na Červenom kameni, už som išiel cez Zabité, tam to bolo strašné, tiekla voda po ceste, hlavne teda z jazd do Dolán, tam bolo vytečené kamene a neviem čo všetko na ceste. Ale tuto už je to v pohode, tu už je suchučká cesta. Mám za sebou skoro 40 km, nejaké výškové, dneska by som potreboval najazdiť nejaké kopce, takže v podstate každý kopec, čo mám na trase, si buchnem v tempe, v akom treba. No a zajtra teda pôjdem plávať. A chcem ísť teraz ešte cez Modru, čiže asi dám ešte stúpanie na Fugelku a možno si dám ešte stúpanie na Zošku, uvidím, ako budem stíhať, lebo je 7 hodín. No a si poviem, že prídem domov tak okolo 20-30 asi plus minus, tak idem to doraziť. No na Fugelke a dám si to asi ešte raz. Celkom ma tento kopec baví, on je taký celkom stabilné sklony má a nie je to úplne dlhé, ale akože jeden z najlepších podľa mňa tuto na Trnavsku. No Fugelka druhýkrát, ideme bomby. No tak dnes mi došiel balík so sacharidami, tyčinkami, gelmi, solnými tabletami a tak ďalej, takže nutrition mám doplnenú a
V podstate akože sú to veci, ktoré už dlhšiu dobu používam, som na ne nejako naučený, tak sa veľmi teším. Budú to veci aj na preteky a zároveň to používam aj často pri tréningoch. No a tu mám teda 32 gelov, 16 v každej krabici, nejakých 40 želetičiniek myslím a toto väčšinou používam tieto želetičinky na tréningy a gely buď na ťažké tréningy alebo teda zoberiem ich so sebou aj na preteky, ktoré ma počas leta budú čakať. Inak teda počas tréningov zvyknem používať tieto sacharidy do fľaše a v podstate, že na bicykli doplňam veľkú časť energie práve v tejto tekutej forme. Pežinská baba číslo 2. Ideme bomby. Dneska som s Martinom na bajku. Ideme cez Karpaty. Nejakých 90 km asi. A porobiť nejaké výškové, lebo Oravamen sa blíži. Tak pokračujem s Pežinskou. Ten predok tým pádom. Riešime technické patálie. Kubík. Jaj, počkaj. Martinové patálie. Tak ja aj koniec týždňa som ukončil bajkom. Mal som dnes 2 hodiny s tým, že počas 2 hodiny som každých 15 minút stupňoval tempo až po threshold. A mám to teda odjazdené, teraz ešte pár kilometrov vyjazdenie, som kúsok od Trnavy, takže niekde možno 10 minút mi to vyjde, alebo niečo také. A síce je 8 hodín, ale ešte rýchlo niečo zjesť. No a čo najlepšie zregenerovať, aby sme mohli začať ďalší tréningový týždeň. Takže dúfam, že sa vám toto video z tohto týždňa páčilo. Teraz ma čaká vlastne ešte jeden taký náročný týždeň a potom už v podstate bude taká predpreteková doľaďovačka a oddych, čiže ten posledný týždeň vlastne pred Oravamenom už bude taký voľný, je tam iba pár tréningov na nejakú svalovú aktiváciu, čiže sledujte aj ďalšie video a v ňom vám ukážem teda posledný tréningový týždeň pred Oravamenom, ktorý bude celkom náročný, čaká ma tam asi nejakých 16-17 hodín tréningu, tak už sa teraz veľmi teším na tie tréningy, ktoré budú.